pičko. Zavri si pís. Že ti to príde. Počúvaj ma, ty uho, piča, zavri si tak. Ešte chcem. Vy ste kurvy do piči. Čo, Kari? Vyjeba... Boha, veď ale... Do piči s ním chodí, s telefónom, chodí do piči. Jebem ti piču. Jebem ti piču. Aby si vedela, nedám ti nikdy ani Boha. Srnky spomeň. Áno, Srnčia zver posledných rokov, za posledných 18-25 rokov, za posledných 18-20 rokov sa orientuje na agronómiu. Agronómia. Na tvoje. Na moje. Máme ísť hodiť do dvoch. Ale druhé Škótsko nebude, keď som pil, vieš keď som pil, neviem, týždeň pred Škótskom. Koľko som sa... Skoro takto. Oha. Ty si bol riadný. Vieš? Nie. Kálaj ma dvíhal nad ránom o 6. do piči. Skont... Vysmievaj sa mi, posmešky, bohové strany. Špásy, bohové špásy. Áno, šama je dojebaný. Dotrtkal som sa po celej piči. Ako taká A čo teraz? Ja som tiež len človek, nie som robot. No a čo? No. Piť? Ideme piť. Ideme piť, vraj. Povie najebaný čama, ja odpadne. Nahaj mi do piči, kurva, z ten opak. Do piči! Len si ma v kľude nahrávaj a zajtra, keď budem po pici... YouTube to istí. Áno! Bohová sranda bude, peký bohov.